Perfect Nutrition. Na telefónnej linke aktuálne mám Luboša Kalinu. Ja iba pripomeniem, Luboš Kalina je známy slovenský klasický kulturista, ktorý aktuálne vyložil na Facebook fotografie, ktoré ma upútali, takže aktuálne sa okamžite spájam s Lubošom. Luboš, hneď moja prvá otázka je, budeš súťažiť na Mozulani Classic v klasickej kulturistike alebo v hmotnostnej kulturistike? Lebo na tých fotografiách vyzeráš veľmi dobre, si masívny, dokonca máš tam hmotnosť 110 kg. Takže ako sa rozhodneš? Prezraď mi. No, tak v prvom rade zdravím všetkých poslucháčov Rádia X-Labs, pozdravujem všetkých fanúšikov tohto bláznivého športu. A tak ako by som sa k tomu vyjadril. Tak aktuálne ani sám neviem, v akej kategórii budem súťažiť, lebo proste váha ešte je tam čo dobiehať, ešte stále tam dá dať niečo dole, forma sa dá stále zlepšiť. Viem o svojich nedostatkoch a naozaj neviem povedať, akú bude mať hmotnosť na Mozulani Classic, na ktorý sa pripravujem. Takže asi takto by som to zhodnotil, že naozaj ani sám netuším, aká bude váha. Nechcel by som teda páliť zbytočne svaly, lebo za 2 roky sa mi podarilo pribrať, no môžem povedať, že nejakých 7-8 kg asi čistej svalovej hmoty. Takže nechcel by som zbytočne zazdávať, lebo stále ma veľa námahy a všetci vieme, že aj veľa peňazí. Každé kilo svalovej hmoty, niekde som videl štatistiku, stojí okolo 1000 eur. To znamená, že zhazovať zbytočne je nezmysel. Navyše, ja pozerám na tvoje výsledky. Ty si súťažil stále v klasickej kulturistike. Vidím tam kategóriu nad 180 alebo nad 175 cm. To znamená, že si dostatočne vysoký. Koľko by si mal mať ako klasik nejaké maximum, ak chceš súťažiť v tej klasike v Žiline? No, ja som klasický kulturista, nad 180 cm som vždy bol, lenže na Slovensku sa vždycky robili len dve kategórie, do 175 a 175, takže som spadal vlastne ku ním. So svojou výškou mám 1,87 m, takže môžem mať maximálne 95 kg. Na každú jednu súťaž som sa vždy zmestil do 95 kg, ešte s nejakým kilovým, dvojkilovým vlastne limitom, že mohol som ešte v pohode cukriť trošku navyše. No ale musím povedať, že na poslednej súťaži, ktorá bola v Košiciach, v roku 2012 sa mi zdá, že to bolo. 2012, tak, presne, poviem aj tak, dátum, 15. apríl. 2012. Tam už moja váha bola vlastne dosť vysoká na to, aby som sa zmestil ku tým klasikom. A v podstate robil som všetko preto, aby som sa do nej zmestil. A proste forma mi nevyšla, čo vlastne prikladám na to, že som to tam trošku spálil a zbytočne som proste sa snažil na tú váhu nižšiu. Takže tento rok neviem síce, aká bude váha naozaj za tých 4-5 týždňov, ktoré ešte máme pred sebou, ale naozaj nechcem to páliť a nechcem proste ubližiť tým svalom vôbec. Lebo ja viem, že fotky skresľujú, ja to tak vidím na nejakú hmotnosť okolo 102-103 kg, to znamená, že určite klasika nie. Čo sa týka toho zhadzovania pred 2 rokmi, no neurobil si dobre, lebo ja tu pozerám, že skončil si podľa rozhodcovia ťa dali na 14. miesto. Áno. V predchádzajúcom období v podstate len jeden výsledok, to bolo v Česku, v Opave 2011 si bol mimo top 3, takže zrejme to nebolo rozumné. Úplne si myslím, že kategória na 95 kg by bola pre teba ako šita. Hovoril si o nejakých nedostatkoch. Ja keď pozriem na tie fotky, tých nedostatkov tam veľa nevidím. Na čom by si chcel ty zapracovať do Mozulani, prezraď mi? No tak ja o svojich nedostatkoch viem a plne si ich uvedomujem a v každom prípade potrebujem zabrať na zadných stenách, proste, ktoré mi mám ich zlomknuté, proste rastú mi úplne iným smerom, než by som chcel, ale s tým asi nič nenarobím. Mám skoliózu, krivú chrbticu, vlastne pri tých zadných pozách to trošku vidno. Chýba mi určite šírka chrbta, ktorú proste musím nadobudnúť, aj keď tam je hlavne problém s tou skoliózou, nechce mi to proste rásť tak, ako by to malo, práve kvôli tomu, že ten chrbát sa potom zaťažuje viacej v tej spodnej časti a je masívnejší než tá vrchná časť. No a takisto mám krátke bicepsy, ale s tým asi nenarobím nič. No a formu treba určite ešte doľadiť. Myslím si, že teraz je tak len na nejakých 70% urobená, takže
preto si nedokážem ohodnotiť, aká váha bude vlastne priamo na, na súťažiach. No, ja som povedal, že vidím to tak na 102 kg, 103, tak uvidím, že či som sa milil alebo nie. Bolo by dobre, mňa teraz napadlo, že vlastne pre Izlaps Rádio asi hovoríme poprvýkrát. Ja ťa registrujem ako veľmi dobrého kulturistu, kulturistu tej druhej vlny, ktorá nedostala ešte možnosť, šancu štartovať na medzinárodnej scéne. Poďme hovoriť, ale v podstate mali sme tým aj začať ten rozhovor. Ako si sa vlastne ku kulturistike dostal? Bolo to v roku 2008, ak si dobre spomínam. To bola moja prvá súťaž. Boli majstrovstvá Slovenska v Banskej Bystrici, klasickej kulturistike. A vtedy vlastne cvičil som dlhé roky, tak s kamarátmi sme si cvičili v pivnici, veď ako väčšina kulturistov, ktorí začínali, nikto nechodil do nejakých zasnežených fitness centier. No a začal som pod vedením Petra Kokošku, to bola vlastne prvá moja súťaž, kde ma vlastne na prvú súťaž pripravoval Petr Kokoška. No a vlastne tam som skončil vtedy, tretí. Na mojej prvej súťaži som z nejakých 16 pretekárov skončil asi tretí. Určite tretí, lebo mám to tu poznačené. Čiže na prvej súťaži tretí, super, super výsledok. Ďakujem, tak to bol pre mňa strašne veľký úspech ako pre samého seba. No a vlastne potom som, hneď ako sa dalo, tak som vlastne spoluprácu s Petrom Kokoškom ukončil. Nie ako sme si nesadli, ako ľudia, asi by som to tak nazval. A začal som spoluprácu s Lubošom Turčínom, vlastne s ktorým spolupracujem do dnešného dňa. Takže takto nejako som sa asi k tej kulturistike dostal. No pozerám tu ďalšie výsledky tvoje. V tom 2008 to bol Tatranský pohár. Zrejme to bola nominácia na majstrovstvá sveta. Nemáš také ambície zabojovať o nomináciu na majstrovstvá Európy napríklad v tomto roku, alebo v tom roku budúcom? Takto, ako by som to povedal, akože ambície by boli, bola by tu chuť. Ja tento šport robím z lásky a hlavne pre sám, pre seba. A ja by som pohrával, by som sa s touto myšlienkou a pohrávam sa s ňou už dlhšie roky, lenže keďže prejdem asi pravdepodobne do inej váhovej kategórie, než som bol, tak viem, že na svoju výšku potrebujem ešte minimálne 10 kg svalov nalepiť, lebo som strašne vysoký. A vlastne, keby som súťažil, tak by som súťažil s borcami, ktorí sú nad 100 kg. A ja by som sa pri nich strácal. V podstate s novou výškou a s mojimi objemami si myslím, že by ma tam nebolo vidno, lebo väčšina týchto ťažkých kulturistov býva väčšinou nízkych. A určite netrúfam si na to zatiaľ. Myslím si, že ak teda vydržím a budem stále sa venovať tomuto športu, ktorý ma neskutočne baví, tak nejaká táto, s touto myšlienkou by som sa pohrával tak za nejaké 2-3 roky. Ak by sa to teda dalo, tak možno by som išiel, ale viacej malákajú súťaže, ako je Arnold Classic, ak mám na rovinu povedať, ako majstrovstvá Európy a majstrovstvá sveta a nejaké tie amatérske olympie, a toto maláka viacej. Jasne, je to pochopiteľné kvôli tomu, že tie súťaže, tie pohárové, ktoré si spomenul, tak majú vysokú prestíž. Uvidím, ako sa k tomu postaví SAX z toho dôvodu, že v minulosti boli také pravidlá, neviem, ako to je teraz, boli v platnosti také pravidlá, že súťaži na týchto súťažach, ktoré ty spomínaš, mohli len reprezentanti alebo tí, ktorí mali nejakú reprezentačnú skúsenosť. Uvidíme, či sa to zmení alebo nezmení v tomto roku.